Presne viem, čo mi chceš povedať. Myslíš tým, že keď montuješ hranaté kovanie a keď ho namontuješ trošička krivo, tak vlastne je to hneď vidieť. Áno, som to tiež kedysi nemal rád, ale ja som už za svoj život zamontoval strašne veľa kovaní hranatých, mám na to šablónu, takže sa to snažím namontovať čo najpresnejšie. Aby ste vy, lajci, pochopili, keď montujete hranatú rozetu, tak keď ju len takto trošička krivo, milimeter, keď ju krivo zamontujete, tak je to hneď na tom kovaní vidieť. Keby ste mali okrúhlu, tak tam sa to stratí. Ale keď je takáto hranatá, tak to musíte čo najpresnejšie zamerať, lebo len milimeter pohnete a hneď je to na tých dverách, keďže všetko je hranaté, rovné, tak je to na nich vidieť. Takýto problém nemáme len my, majú to aj elektrikári. Môžete sa pýtať elektrikárov, ktorí montujú hranaté lustre a rôzne svetlá. Pre nich je to kríž boží, tiež sa s tým trápia, keď sa s nimi stretávam na montážach. To aj obkladači, keď montujú nejaké držiaky na toalety alebo zrkadlá hranaté, musia to zamontovať presne, lebo tam každý milimeter je vidieť. I kovanie je taká nevýhoda hranatom, že sa to, keď človek chytí tú kľúčku a ho otvára, sa môže tá hranka troška posunúť. Je to možné, ja tam dávam ešte také poisťovacie malé šrobiky, ktoré to zafixujú, ale niekedy to nie je možné, tak aj nájdete v mojich videách kopec komentárov, hlavne tých starších, kde sa do mňa obúvajú, že montujem krivé kovanie, ale to sa nedá jednoducho, ja ho zamontujem a keď sa nedá úplne zafixovať, tak len keď človek trošička potiahne tou kľúčkou, tak ten milimeter je hneď vidieť. Nedá sa s tým nič robiť, nie je to žiadna vada, ale niekedy to je vidieť a s tým ja neurobím absolútne nič.